Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník, začínam novú kapitolu menom Zistenie typu premennej. V tejto lekcii mám zistiť, či daný argument je reťazec. Ak to je reťazec, tak mám vrátiť pravdu. V prípade Kevina tu mám vrátiť false, pretože je to číslo, tu je to prázdne pole, to nie je reťazec, ale prázdny reťazec je reťazec. Takže musím to mať nejaký argument, hodnota, pri definícii hovoríme o parametri, takže vrátime nejaký reťazec a ten reťazec nám vráti operátor type of. Chceme zistiť, či typ hodnoty je reťazec, čo je po anglicky string. Ak áno, tak vrátime pravdu. Je to naozaj tak, náš program je v poriadku. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.